Načencov dala dokopy historické služobné autá a previezli sa na nich naprieč dedinami. Pri Puchove si tak 17. november pripomenuli po svojom. Väčšina prišla na autách verejnej bezpečnosti, druhý pri nich pristavil svoju historickú sanitku. Nechýbali ani autá pošty, požiarnej ochrany ani československých aerolínií. Všetko zhromaždila v Lednických rovniach skupinka kamarátov a známych. K 17. novembru sa vždy organizovali nejaké akcie, no a tento rok je to také, aké je, tak sme sa rozhodli s tými nadšencami, čo sa poznáme, že by sme niečo také komornejšie, menšom prevedení zrealizovali sami. A takto si to služobné autá namierili približne cez 8 dedín. Podporujeme túto domácu komunitu. Je to dobré aj pre tých ľudí, že keď trávia nejaký čas nad svojím koníčkom, že sa môžu s tým popíšiť. Jedného z nich priviedlo obdivovanie starých aut a ich zbieraniu uniforiem. Dnes ich má doma okolo 50. Človek si povedal zoženie jednu uniformu, druhú a už sa to začalo zbierať, že vojenské, pohraničná stráž, ľudové milícia, takéto uniformy. Čapica dámska, toto tiež je vychádzková uniforma ľudovej milície. V 89. sa hovorilo nežná revolúcia, tak to bolo, len tak zasahovali príslušníci, ako ich vidíte. Treba si to pripomínať, tú históriu, ako to bolo všetko. Je to veľmi dôležité, aby ľudia nezabudali, čo sme prežili. Nikola Capeková, televízia Markíza.